Ahojte diváci, to som ja, Marčo, a vítajte pri ďalšom parte z hry GTA 5. Sice toto není ďalší part z GTA 5, dneska hrám zase voľné, tu si tu budem robiť čo chcem v tejto hre, takže dneska hrám zase voľné v GTA 5. Tak GTA 5 hrám dneska voľné, hrám dneska, takže zase tu budem robiť čo chcem a pôjdem dneska v tomto videu pôjdem na vojenskú základňu v GTA 5. V GTA 5. Pôjdem na vojenskú základňu. Aká on je, za Michaela to budem hrať. Za Michaela to hrám. Tak a idem. Toto moje auto si tu nechávam. Idem na voláke iné auto. Takže on je, toto aj tu striham. Toto video, tieto tu aj striham. O toto čierne, toto čierne si berem. To je nádherné toto. A on je tá základňa vojenská, kde môže byť. Áno, tu je tá vojenská základňa, už viem kde je aspoň. A vypnem rádio, lebo copyright hudba tu hra vo videu, tak a idem tam, idem touto druhou cestou sa pozrieť ešte. Tak idem tadialto. Idem podľa GPS. Podľa GPS idem. Tak. Ináč. No, keď mám takto tú kameru, teda mikrofón, keď mám takto od seba, tak musím takto hlasno komentovať. Takto. Takto presne musím komentovať teraz. Ale keď oni. Mám si tu ten mikrofón trošku priblížim. No takto. Keď tak už nemusím aspoň tak hlasno rozprávať a komentovať až tak hlasno. Lebo takto môžem komentovať aj presne o 10. O 10. večer. Aspoň nebudem vyrušovať po celom byte ostatných. Aspoň nebudem tak rušiť nočný kľud. Takže mám ho blízko teraz. A ideme, pokračujeme ďalej. Do ryti, ten retard mi zavádza. Ja mám odbočiť tadiaľ to. Tak, ja teraz nejdem na žiadne misie ani na otázniky. Hrám voľne, idem na vojenskú základňu. Tak idem rovno po tejto diaľnici, idem. Rovno tadiaľ to. Pôjdem po tejto diaľnici, rovno pôjdem. O toto tu idem zhadzovať, toto tu rád zhadzujem v GTA 5. Bam, všetko som zhodil dole. A motorka ide tiež dole. Ja som ho dal dole, toho motorkára. Sice moje obľúbené auto je Mini Cooper. Mini Cooper. To je moje obľúbené auto. Mini Cooper. O, ďalšie kúželky. Toto tu zhodím. Toto tu rád zhadzujem v GTA 5. Tak, už som to zhodil všetko. A už som v tuneli, takže za chvíľku už tam budem. Ježiš, toto je riadne rýchle auto. Toto. Teraz. Tadiaľ to mám ísť, tadiaľ to presne, áno. Tadiaľ to mám ísť. A tu. A už to vidím, to je tá vojenská základňa. To je tá vojenská základňa. Tak. A ja tam idem rovno. Bam. A už som tu. Aj, aj, aj. Fizzly, idú po mne, tu aj vojaci. Aj tie stíhačky sú kde inač? Tie stíhačky musia byť niekde tam, tu sú vojenské autá. Áno, vidím. Stíhačky veľké. Toto prejdem. A toto. Tak. A to takto. Tu odparkujem a idem rýchlo, nasadám do tej stíhačky. Bam, rýchlo, rýchlo, nasadaj. Rýchlo, kým ťa zabijú. Michael, fajn. Už som tam. Tak, a teraz budem zlietávať. Do ryti. Ma zabili ma. Wasted. Ja mám tu Skyfall cheat. Tak.
tak som si dal Skyfall cheat a už v CS som si zapamätal, že kde je tá vojenská základňa, už nepotrebujem GPS-ko. A ja to už rovno vidím. Za vojenskú základňu. Hú, to bolo to bola tesnotka. Ja tam už, tam doletím. Do tej vojenskej základne, hádam. Tam doletím. No, a pristanem tu. Doriti, som sa zabil. Wow. Tu sú voľaké domy. To by som mal ísť preskúmať niekedy, to ma napadlo. Na to napadlo, by som to mal ísť preskúmať. Doriti, to sa zabijem, toto. Niede, ja niečo vymyslím, ja na to prídem. Žijem to tentokrát. Nie, neprežijem. Ja niečo vymyslím. Ja ako to takto skrútilo ešte. Musím dať nesmrteľnosť. Počkajte. Ja to musím pauznúť, alebo... ten cheat. Alebo, počkaj, si nemusím dávať nesmrteľnosť. Ja môžem takto. Invisible, no fall damage. Takto, toto. Ja mám takýto trainer tu. Tak a tuto sa už dostanem rovno. Vojenskú základňu. Bám, teraz som prežil. Ja mám tu nesmrteľnosť teraz. Počkaj, ja týchto vojakov zasra tých tu ešte postrieľam, zostrieľam. Bám, to dole. Umri. Umrite vy, hadi. Vy zomrite. Tak, zomrite vy. Všetci zomrite. Bám. Bám dole. Chod dole. Tak, ja vám utečiem, vyhadi. Mám ju. Mám ju dole. Mám ju. Tú stíhačku. Tank ide. Musím si švihnúť. Veľká zlieta vám hore. Do pitvora. Ju zničil. Tú stíhačku mi zničili. No nevadí, tak... nevadí. Idem tam. Tu máte, umrite, vyhadi. Idem tam ešte raz. Do predušek tu vás je nabombardovaných do prčic. Ja si idem po aké pizolské auto. No, ja sa tady auto vyšiel. Tverám hore. Tak som tuto. Tak som sa vrátil na vojenskú základňu znova. Som sa sem vrátil. A už je tu noc. Bám, mám stíhačku rovno. A rovno ja na nej letím. A teraz môžem takto páliť rovno. Bám. A teraz môžem rakety stať a to strieľať. Z tejto stíhačky. No dolietal som. Idem ešte raz na tú základňu vojenskú, však ono nesmrteľnosť mám stále zapnutú. Bám, hneď som tu. Tak už som tu. Ajde, už viem, kde je tá stíhačka presne. Si pamätám. Čo tu po mne strieľajú? Tak, ja zdrám preč. Ja som si prišiel len po stíhačku. Tank už ide, musím zdrať preč. Dobre, netrafil ma. A teraz môžem strieľať rakety. Tak, ja lietam na stíhačke. Vždy som chcel získať stíhačku v GTA 5, ale sa mi to nikdy nepodarilo. Keď som to začal hrať. Túto hru. Tak, bám tieto rakety. A teraz sa ich musím len zbaviť, tých fízlov. To stačí sa ich len zbaviť.
Ale už nemôžem ísť, ale zbal som sa tých fízlov a toto bola krádež stíhačiek. Toto bola riadna krádež stíhačiek. Toto bola riadna krádež stíhačiek týchto. Tak dneska som tu kradal stíhačky v GTA 5-ke. Tak. OK diváci, toto bude na dneska všetko, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom parte. Tak čaute.